Neviem teda, či je to verejne známy fakt o našom vozidle, ale je to vozidlo v plnke. A všetky výbavy, ktoré môže Lada mať, má to tento ukazovateľ, ktorý ukazuje 0, 4 a 8. Takisto to má tento otáčkomer, ktorý je ergonomicky umiestnený tak, že ho cez volant nevidíš, čo je super. Volant je teraz naopak, ale normálne je v polohe asi 3/4 na čo? Na 10, na 11. A vzadu teda trošku neporiadok, ale inak vpredu sú top. Rádio je takzvaná mŕtva schránka. Chápeš, a keď si chceš proste uložiť niečo alebo tak si to dáš do rádia a proste niekto má tu vyberateľnú kazetku na rádio, my máme celé rádio vyberateľné, v pohode. No čo, v priehradke je priehradka, tu nám ukradli svetlo v Iráne, tu bolo také super svetielko kedysi. Aha, tu je ťahlo topení ešte, keď si chceš pritopiť alebo ubrať tepla, tak to je tadiaľ, to sa ovláda. Tu je fake takzvaný, toto je pre ľudí, ktorí nevedia, čo je život. No a má to ručnú brzdu, ktorá výnimočne funguje. Ďakujeme servisu Lada Spiš Smyžany a Ďurimu Bodlalovi tu odtiaľ to, že sa auto tak postarali, že vydržalo proste tak dlho tu je, že toto zrdzavelo, hej. Ale auto je v super stave a má to strešné okno, to hneď si ukážeme o chvíľku, takže čo sa týka interiéru, je to v plnke, tu je vajce, ktoré sa rozbilo, čo je škoda. Spätné zrkadlo bez automatického zatmavovania, ale s týmto dzinzikom, tu máš kontakt na servis, to sa vždy hodí. A no aj priehradky, takéto polokoženkové. Inak sedačky sú práva fejková koža, takže do tých sa dobre potí, do tých, čo majú chalani v druhom aute do textu, tak to je fakt peklo, takže to sme za toto radi. Je to ergonomické, že dostaneš proste z toho skoliózu, no hneď v podstate. No a ešte si ukážeme interiér, lebo to je tiež poriadna vychytávka. Tuto vidíš, že strešné okno je v plnke, aby nezatekalo, tak je vytuningované kvalitným niečím, pod čím sa trošku začína strácať tlak, ale to necháme na inokedy, to vôbec nie je dôležité. Je to pekné auto. Čo je trochu teraz nedostatok, že sa nám toto zlomilo, takže toto nejde otvoriť, takže to musí ísť na ťažký servis. Inak akože auto je zdvihnuté tak, že vyzerá ako nakopnutá koza, proste keď vidíš ten zadok, úplne agresívny look. Tuto je externé nabíjanie batérie, stále čakáme. Inak tie nálepky sú ešte z našej, tuším, africkej expedície, kde síce toto auto nebolo, ale je podľa toho oblepené. No a vidíš proste, toto je všetko úplne v plnke, žiadna korózia, nič, proste toto auto je parádne. Tuto koženkový kryt motora, motor samotný, perfektné, neviem, čo to je 1.5, 1.7, 1500 koní. To samozrejme nemám a to asi 1500 menej, ale sú tam také nové prvky, tu vidíš proste, že tam je niečo nové, proste tu je nová hadica, aj taký nový medzidiel, proste kopa nových vecí, ktoré sa tu stali za tie roky. V rôznych ľuďoch, ktorí sa o to auto starali, sa čo im strašne pekne ďakujeme. No a tuto spredu vidíš ten agresívny look, proste sa kapota otvorí jak Dodge Viper, že dopredu, takže má to také prvky, zadný náhon a kapota dopredu je to proste vlastne taká americko-ruská kolaborácia. Fú, to je ja neviem predstaviť. No, takže zvonku je to vo veľkej parádičke.